Kaštieľ v Podrečanoch, Malej Vsi a v Dolnej Slatinke. Aj tieto miesta v našom regióne patria medzi národné kultúrne pamiatky, ktoré dlhodobo chátrajú. Avšak po ich rekonštrukcii by vzhľadom k ich bohatej histórii mohli slúžiť ako strediská cestovného ruchu. Ich majiteľmi sú súkromníci alebo mestské časti, ktorí neprejavujú žiaden záujem o ich obnovu. Príkladom toho, že pamiatka sa dá zrekonštruovať a následne využívať, je Žičiho kaštieľ v Divíne. Dnes oslavuje 348. výročie jeho postavenia. Kaštieľ v Divíne je renesančnou stavbou, ktorá bola postavená v roku 1670 ako bohaté sídlo pre významné rody tejto obce. Od druhej polovice minulého storočia, podobne ako predchádzajúce pamiatky, chátral a bol ničený, až dokým sa vedeniu obce nepodarilo získať finančné prostriedky na rekonštrukciu. Oprávnené výdavky na projekt boli schválené vyše 2 400 000 eur, z toho 95% bolo z európskych fondov. Rekonštrukcia Žičieho kaštieľa prebiehala od roku 2011, kolaudácia bola v novembri 2014. V roku 2015 bolo zriadené v kaštieli Múzeum histórie obce Divín. V múzeu si naši návštevníci môžu vybrať z rôznorodosti našich expozícií. Máme tu históriu hradu, ďalej sa dozvedia o histórii a o tom, ako tu žila rodina Žičiovcov. Máme tu históriu obce, taktiež expozíciu týkajúcu sa baníctva, rezbárstva, krásnu výstavu motýľov, ktorá je doplnená o minerály. Taktiež tu prezentujeme aj domácich umelcov. Expozície sa nenachádzajú len v hlavnej budove, ale počas prehliadky sa návštevníci presúvajú aj do jednotlivých bášt. Počas letných mesiacov sa na nádvorí kaštieľa konajú spoločenské a kultúrne akcie. Toto nádvorie je dejiskom viacerých kultúrno-spoločenských podujatí, akými sú napríklad koncerty, divadelné predstavenia, vystúpenia, športové súťaže či záujmové aktivity pre rodiny s deťmi. Kaštieľ tak slúži na spoznávanie bohatej novohradskej histórie i na uskutočňovanie organizovaných podujatí. Pre mnohé chátrajúce pamiatky na Slovensku môže byť ukážkou toho, ako zachovávať naše bohaté kultúrne dedičstvo a rozširovať kultúrny a spoločenský život v regióne.